Po týždni vás pri sledovaní rožňavského športu vítam opäť. Začneme výsledkami veľkého turnaja v badmintone. Počas dní mesta Rožňava sa v mestskej športovej hale uskutočnil 8. ročník letného badmintonového turnaja KGB 2010 Rožňava Mini Cup. Zúčastnilo sa ho 67 hráčov. Okrem domácich to boli hráči z Košíc, Prešova, Hnúšte a Revúcej. V kategórii detí do 11 rokov dvojhry zvíťazili Hajdu a Bernátová, deti do 15 rokov dvojhry ovládli Čiško a Lázarová, v kategórii ženy štvorhra zvíťazili Repková a Pevná, u mužov to boli Garaj a Báňas a mix vyhrali Baranová a Báňas. 17. septembra sa v našom meste uskutočnil šachový Open turnaj. Zúčastnilo sa ho 38 súťažiacich. O tretiu priečku sa delili Tamáš Šike a Otto Lörinc, na druhom mieste sa umiestnil Apolon Kováč a víťazom sa stal rodák z Plešivca, no momentálne pôsobiaci v Maďarsku Tamáš Ligard. 24. septembra sa na meste zaplnilo nadšencami basketbalového športu. Od 9. ráno až do zotmenia sa totižto uskutočnil druhý ročník basketbalového maratónu. Zorganizoval ho klub BKŠPD Rožňava s veľkou podporou mesta. Zahral si každý, kto mal chuť. V ten istý deň sa na multifunkčnom ihrisku sídliska Juh odohral tretí ročník Juh Cupu Rožňava v hokejbale. Súťažilo proti sebe 6 mužstiev, 5 domácich a jedno mužstvo pricestovalo z veľkého Folkmaru. Po množstve zápasov sa na treťom mieste umiestnili buldozéry, druhí boli chlapci z veľkého Folkmaru a víťazmi sa stali Hecnuté Pecky. Tie vo finálovom zápase zvíťazili 3-1. Najproduktívnejším hráčom bol Miroslav Hrobko, ktorý strelil v 4 zápasoch 6 gólov a najlepším brankárom bol Ondrej Grega, ktorý za svoj chrbát až do finálového zápasu nepustil ani jeden gól. Fanúšikovia amatérskej hokejbalovej ligy si najbližšie stretnutia môžu prísť pozrieť v sobotu 1. októbra o 10. a 12. hodine. Túto sobotu o 14.30 naši futbalisti na domácom trávniku privítajú súpera z Medzeva. Mužstvu držíme palce. Pozvánkou na sobotnejšie futbalové stretnutie sa sami pre tento týždeň lúčim. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.